Studio Fontána je zpátky, teď už to vlastně není žádné překvapení. Já už jsem mluvil o tom, že za malou chvíli tady uvidíme slovenskou kapelu Desmod. My se ještě podíváme na medailonek a za chvilku už otázky pro kluky a moje hlasivky snad ještě chvilku vydrží. Osm zlatých slavíků za kapelu roku, nejlepší skladba roku, zpěváka roku a další ocenění. Nejpopulárnější kapela Slovenska Desmod se poprvé ukázala v roce 1996 na semifinále soutěže Marlboro Rock In. V roce 2000 vydávají své první album s názvem 001 a točí první videoklip. Od té doby mají na kontě řadu CDček, videoklipů, ale také ocenění a úspěchů. Tak a teď už tady ve studiu Fontána slovenská skupina Desmod, i když ne celá, kluci, kolik vás dohromady nás teraz momentálne 5. 6. Áno, máme nového klávesáka, tak 6. A je tady Rišo a Kuli. Kuli vím, že frontman, zpěvák, Rišo hraje na kytaru. Kluci, kapela vznikla v Nitře v roce 1996, ale jestli jsem to správně pochopil, vy jste na těch začátcích nebyli. Ono to bolo tak, že od toho 96. sa dá povedať, že už áno, ale tá kapela fungovala predtým, založili ju úplne iní ľudia, ktorí už teraz v tej kapele nefungujú, pretože mali iné povinnosti, iné cesty životné, jeden sa oženil, druhý neviem čo a tak ďalej. A nakoniec od toho 96. sa rátame, že v tejto zostave vlastne fungujeme, aj keď ty si tuším prišiel neskôr. 98, no. Ten hudební styl byl od začátku jasný, nebo se to nějakým způsobem měnilo, vytříbilo? To sa takisto menilo, my sme hrali všetko možné, heavy metal, crossover a tak ďalej. A zabrdali sme do takého neopunku, ale potom sme si našli to také svoje miesto, taký ten slovenský rock a toho sa držíme. My už jsme tady dneska měli typický rock, tak teď slovenský. Co to je ten název Desmod? Já jsem taky na to někde narazil, to je docela zajímavý. Desmod je z takej veľkej knižky, knižka Živočíšnej ríše, tak sa volá, a tam ešte tí vlastne prví zakladatelia sa rozhodovali medzi dvomi názvami, to je Kajman alebo Desmod, a to je vlastne z latinčín Desmodus rotundus, Desmod červený, upír, ktorý sa živí krvou hospodárskych zvierat, takže malý upír. No. Malí upíři. Kolik alb jste vydali? To je otázka. Ja si myslím, že 7 radových albumov, 2 regulérne výberovky, 1 akustický výber, 2-3 DVDčka, ani neviem, je toho dosť. Co to DVDčko? Já jsem narazil na to, že máte Garáž. Áno, Garáž. Myslím, že sú 2 DVDčka, jedno je Live in Garage, tam sú rôzne dokumenty a také veci, a potom ešte jedno DVDčko Symphony Music Tour, čo bol veľký orchester, takže to je tiež pekné. To se zastavíme, jaký to bylo natáčet ze symfoniáky? A bolo to dobré, my sme to točili v Bratislave, v NTCčku a bolo tam kopec ľudí, bolo vypredané, takže dobre to vypálilo. A nechali sme to tak, že sme to už potom ani neupravovali. Nechali sme tam všetky tú pódiovú špínu sme tam všetko nechali, takže má to svoju atmosféru. Já jsem zjistil, že vy jste na Slovensku nejpopulárnější. Je to tak? To sa nedá tak povedať. To sa nedá povedať najpopulárnejšie, je to otázne u takmer každej kapely. My si stále myslíme, že najpopulárnejšie na Slovensku je Elán, kapela Elán, ale patrí medzi kapely, na ktoré relatívne slušne veľa ľudí chodí. Tak by som povedal. Tam som, dobre, s tým súhlasím. No. A nejaký úspěchy teda, my tady máme Slavíka, vy tam máte taký Slávika? Nám ho zrušili Slávika, bohužiaľ tí organizátori povedali, že oni majú pocit, že ľudia o to nemajú záujem a tým pádom vlastne zrušili celého Zlatého Slávika.
Ale Slavíkov sme mali sme 7 zlatých, potom boli nejaké strieborné a aj bronzové, nejaké 2 absolútne. 2-krát absolútne. Takže 2 roky po sebe. Takže ne nejpopulárnější. To je na Slovensku. Co v Čechách? Tady už jste taky hodně známý, nebo se to teprve rozjíždí? Čechy sa ešte stále tak rozbiehajú, že Moravu už máme relatívne slušne zvládnutú. Aj včera sme sa vlastne išli z koncertu z Buchlovic, čo je pri Uherskom Hradišti. Tam je to slušné, tam proste štandardne chodí 400, 500, 600 ľudí a možno, že hore vyššie. A Čechy tak pomalečky dobíjame. Toto je tiež, tento dnešný koncert je tiež jedna z ciest, keď sa budeme snažiť ukázať fanúšikom v Tepliciach, akú muziku hráme a presvedčiť ich o tom, že jednoducho sa oplatí prísť na nás pozrieť sa. Co před námi je léto, festivaly, co třeba tady u nás nebo i na Slovensku, na co se chystáte? Budú festivaly, budú aj na Slovensku, budú aj v Čechách. A neviem teraz presne, že kde, koľko, treba ísť na našu stránku www.desmod.sk a tam sú v sekcii koncerty vlastne všetky aj tie letné festivaly. Takže, ale bude toho veľa, viem, že leto je zaplnené perfektne, takže super. Politici Česko, Slovensko rozdělili, hudebníci se ho snaží spojit. My tady známe třeba spojení kapely No Name, Činesky. Máte vy nějakého takového partiáka tady v Čechách, nějakou oblíbenou kapelu? My sme išli obrovské turné s Činaskami a veľmi úspešné na Slovensku. Po 2007, no. Po 2007 a bolo to úplne, že mega. To bolo velikánske turné, ale nám sa páčia české kapely a že by sme nejak špeciálne, asi s tými Činaskami sme vychádzali aj my veľmi dobre. Ale páči sa nám, Krištof sa nám páči, to sú rôzne mladšie kapely, Hizidike a tak ďalej. Mandraže sme mali tiež nejaké spoločné koncerty. Pohode. Ale ja by som k tomu dodal, mali sme na našom albume, čo je Javorový album, kde je vlastne akustický výber prerobený do akustickej formy naše pesničky a mali sme tam hosti, bola tam Marta Jandová spievala, pani Rotrová spievala duet a Jiří Stivý nám veľa vecí nafúkal. Takže i takovéhle hosty máte? Áno. A slovenské nejaké takovéhle? Bol tam Miroš Majda, tam bol Ivan Tassler. Boli tam Close Harmony Friends, sa volajú, to je taká kapela, ktorí prespievali takú jednu pesničku. Veľa ľudí sa podielalo na tom albumu, ako pekne to bolo. Co zahraničí? Myslím to vaše, jenom Čechy. Áno, pravidelne chodívame hrávať a máme to veľmi radi. Chodíme do Írska, do Anglicka, či je to Manchester, či je to Londýn a tak ďalej. Čo sme ešte Kork sme hrali? Taliansko, Nemecko sme hrali, tak v Poľsku sme hrali, v Moskve sme dokonca boli. Ale to sú väčšinou akcie, kde hráme vyslovene pre Slovákov a Čechov. Nie je to, že by sme... zeptat, co na to Angličani, Írové, a už sa nám stalo, že bolo tam pár Černochov a akože pažili, že išli. Co tady na Lázeňské uslyšíme? Co nalákáte vaše fanoušky? Bezov. Dá sa povedať, že bude to taký výber. Bohužiaľ sa do tej hodiny a 5 minút nemestí všetko, čo by sme chceli zahrať, ale tak sme tam povyberali tie najznámejšie skladby, ktoré doma fungujú, tak uvidíme, že možno, že sa zapáčia ľuďom aj tu a čakáme, že aké budú reakcie, čiže si to testujeme vlastne to publikum. Aj keď sme sa teraz dozvedeli, že presne na inom pódiu bude hrať Janek Ledecký, že budeme hrať vlastne proti sebe, tak uvidíme, ako to dopadne, že dúfam, že nám tam nejakí ľudia zostanú. Co tady? Jak se vám líbí Teplice? Koľko ste toho videli? No, prekvapený, že koľko je tu ľudí. Predierali sme sa vlastne od toho stageu, ktorý asi najďalej odtiaľ, to sme sa predierali až sem. A sme boli prekvapení, strašne veľa ľudí, výborná atmosféra, strašne veľa príjemných vôní zo stánkov, ktoré idú, kde naozaj je to trošku iné ako u nás, lebo tu je strašne veľa vecí, rôznorodých sa robí naozaj, že každý chce ukázať a každý môže predávať pomalečky, čo chce. Výborné, no. Takéto niečo na Slovensku chýba. Kde tady u nás, pokud nás teď sledují lidé v našem přenosu, nemůžou být na Lázeňský, kde tady u nás ještě víte, kdy budete vystupovat? V Moste, ale v septembri, čiže to je 9. mesiac. Mali byť v Moste tiež nejaké mestské slávnosti alebo také niečo podobné. Neviem, akože ďaleko to Karlové Vary. Tak jsem si tady našel 13. června. No, mali sme Karlové Vary. Hned 14. Litovel. 13. ešte Milovice vlastne u Prahy veľký otvírak festival a potom ideme cestou domov Litovel a ešte niekde pri hraniciach, ako je toho dosť, no. Tak chlapi, přeju, aby se dařilo, aby se povedl ten dnešní koncert. Budete tam za v podstatě velký hvězdy, já bych řekl, že největší. Vždycky, kdo je takhle na konci, tak je to ta největší hvězda. Super. Takže ať se to povede a třeba tady někdy ve studiu zase se budu těšit na viděnou. Ďakujeme, veľmi radi prídeme.